Ahojte, bola som už niekoľkokrát teraz predstavená. Teda moje meno je Michala Fiasová. A ako už bolo spomínané, som teda grafická dizajnerka a ilustrátorka. No a premýšľala som dlho nad tým, že čo je vlastne také špeciálne alebo niečo také iné na mojej story a je to asi ten môj vek. Mám 18 rokov a nerada akože na ňo nejako poukazujem, ale už teraz teda 3 roky sa venujem grafickému dizajnu. No a na úvod by som vám teda rada prezradila, že prečo vlastne behám na všetky stretnutia, na všetky rôzne meetingy a podobne. Prvý dôvod je ten, že beh ma baví, behu som sa dlho venovala. A druhý dôvod je ten, že väčšinou meškam. Nemám čas, fakt nikdy nestíham, snažím sa, ale proste nejde to a väčšinou to vyzerá nejako takto. Dovolila som si na túto peknú fotku dofotoshopovať babe ruksák, tašku s notebookom a kabelku. A presne takto nejako vyzerám po väčšine a takto vám môžete vidieť. Nechcem, aby tento talk bol nejaký návod o tom, ako treba žiť, čo treba robiť. Fakt nemám rada motivačné talky, čo je dosť vtipné, keďže momentálne som na nejakom inšpiratívnom evente. Ale fakt nechcem, aby to bolo takéto, malo tento formát, pretože si myslím, že na to ešte nemám vek, na to, aby som ja mohla hovoriť o tom, ako máte žiť svoj život, alebo čo máte robiť. Poviem vám však svoje skúsenosti, poviem vám svoj príbeh o tom, ako som sa ku grafickému dizajnu dostala a vlastne čo ma ovplyvnilo a čo ďalej si môžete vy z tohto zobrať. Takže venujem sa dvom veciam. Je to najmä dizajn a ilustrovanie. Okrem toho mám veľmi veľa ďalších vecí, ktorým sa venujem, pretože asi by som sa nudila. Fakt, ako... venujem sa ďalej, píšem pre dizajnerský portál sketcher.sk. Už teraz som v podstate ako keby spolumajiteľ firmy DeepMind, čo by v Žiline ste mohli poznať, pretože to sú chalani odtiaľto. Dizajnujem, ilustrujem, kreslím, malujem, behám ešte stále a tak ďalej. Nebudem pokračovať radšej. No a v podstate, ako som sa k tomu dizajnu dostala? Bola som v podstate takým typickým dieťaťom 90. rokov. To znamená, že samozrejme zbierala som nálepky Pokémonov, samozrejme som každé ráno pozerala Káčerovo, ktoré milujem doteraz. A v tom čase som už trávila veľmi veľa času za počítačom. Asi som nemala veľmi rada iné deti, alebo neviem si to inak ja vysvetliť. Asi som bola dosť antisociálna, pretože okrem toho, že som trávila toľko veľa času za počítačom, som si v 11 založila blog. Veď prečo nie? Akože ten blog, chcela som vám tam dať nejakú ukážku z neho, ale rozhodla som sa, že radšej to nechám tak a ostane to takým verejným tajomstvom, pretože to asi nebolo veľmi dobré. Zdieľala som tam najmä pekné obrázky koníkov, aby vás to zaujímalo niekoho. Neboli tam žiadne nejaké epické tolky alebo nejaké krásne blog posty a tak. Bolo to hlavne o tom. No a môj dizajnerský nejaký story začína úplne tým najväčším dizajnerským klišé. A to znamená, že ja som začala v podstate s dizajnom tak, že keď som bola malá, rada som kreslila. Takto to začína. Takto začína každá jedna dizajnerská story. Začína aj moja. A rada som kreslila aj v skicári. A toto viem, že každý robil rád. Akože tie abstraktné nejaké shapey tam vytvárať a vyplňať ich rôznymi farbami. Verím, že to bavilo každého a doteraz to sem tam robím aj ja. Hoci už skôr vo Photoshope. No a v podstate už v tom mladom veku, kedy som ja začala, som sa stále porovnávala s ostatnými. Porovnávala som sa s väčšími umelcami. A mne nedochádzalo to, že vlastne tí umelci, ktorých som sledovala a ktorých som obdivovala, že oni majú za sebou niekoľkoročné skúsenosti a že od toho dokázali už to všetko vďaka tomu, že na sebe pracovali a tvrdo makali. Ja som chcela všetko a hneď. A bolo mi jedno, že ešte nemám tie skúsenosti. Proste som chcela sa dostať na ich úroveň. Ale častokrát to končilo takto, že som sa cítila hrozne maličká oproti ním. Fakt, ako nebolo to veľmi príjemné.
Každopádne učila som sa tak, že som veľa vecí kopírovala. Malé deti, keď sa učia, tak kopírujú svojich rodičov. A ja som začínala v podstate tak isto. Snažila som sa ich napodobniť, snažila som sa im čo najviac priblížiť, tak, aby sa tá moja tvorba dostala na tú ich úroveň. Hovorím, nešlo to vždycky, ja som bola väčšinou času deprimovaná zo seba z toho, že ja v 14 nedokážem kresliť veci, aké kreslia, dajme tomu 30-roční umelci a podobne. Každopádne situácia sa zmenila a zmenila sa vtedy, keď som objavila čaro Photoshopu. Fakt, ako Photoshop mení životy. Je to magická vec a fakt ho prirovnávam k tomu jednorožcovi, ktorý je tam na tom obrázku. Hoci na tom obrázku musím sa priznať, že ten kôň vpredu vyzerá asi lepšie ako ten Photoshop, ten jednorožec je to strápny. No a začala som sa učiť vo Photoshope, keď som mala, dajme tomu, tých 14 rokov, skončila som s blogovaním. Moja antisociálna kariéra sa však ďalej pokračovala, keďže som si vybrala šport, vybrala som si atletiku, beh, kde ste sami za seba, zase idete do svoje preteky. No a dostala som sa nejako na gymnázium s tým, že už som proste vytvárala nejaké veci. Vo Photoshope dizajnovala som a snažila som sa teda napodobňovať tých ostatných umelcov. No a medzi tým som spoznala zaujímavého človeka. Človeka, ktorý organizoval jeden celoslovenský event a organizoval ho prvýkrát. Bol to event Hack Day, slovenský, a ten chalan hľadal nejakého dizajnera. Ja som vtedy, v tom čase, to bol prvý ročník na gymnáziu, nemala absolútne žiadne skúsenosti s vytváraním webov, s vytváraním nejakej profesionálnej grafiky alebo tak. A on potreboval dizajnera, ktorý by mu pripravil web. Ale ja som si povedala, že tak ja to skúsim. Ozvala som sa mu na ten status, ktorý dal na Facebooku a povedala som si, že nemám čo stratiť, lebo fakt som nemala čo stratiť. On povedal, že tak dobre, vyskúšaj to, keď ti to pôjde, keď nie, ja mám iných dizajnerov, ktorí to zrobia. O to viac ma prekvapilo, že ja som fakt ten dizajn pripravila a ten prvý dizajn sa ujal. A hneď na prvom, v podstate v 15 rokoch som vytvorila svoj prvý web dizajn, ktorý bol promovaný v rámci celého Slovenska, čo bolo vtedy pre mňa nepredstaviteľné. Blind chicken syndrome. Tento syndrom, aby som nejako premostila, alebo syndrom slepého kurčaťa, je niečo, k čomu sa ja a to obdobie, v ktorom som tvorila, prirovnávam. Pretože okolo seba som vtedy mala kopec príležitostí, ale nechopila som sa žiadnej. A v podstate, keď už nejakú som našla, tak to bolo väčšinou úplnou náhodou. A nešla som za tým vedome a cieľavedome. Proste sa ku mne nejaká príležitosť dostala, ja som sa jej chopila a keď to vyšlo, tak to vyšlo, keď nie, nemala som čo stratiť. V podstate až teraz sa mi podarilo nejako z tohto dostať na... Tak už ste teraz videli, čo vás bude čakať. A v podstate až teraz sa zo mňa stalo premotivované slepé kurča. To znamená, že ja tie príležitosti viem o nich, že sú, viem, kde ich mám hľadať a viem, že sa k ním dostanem tak, že za nimi si pôjdem. Ale stále je to také, že viac menej si ani uvedomujem to, ako som sa k ním dostala, hej? Čiže preto stále sa prirovnám k slepému kurčaťu. Príznaky som vám už povedala a tento citát je niečo, čo nejako celú tú moju tvorbu sprevádza a čo sa dá v podstate všade nejako aplikovať. Fake it till you make it. Ja keď som prvýkrát sa ozvala s tým, že chcem vytvoriť ten web design, nemala som žiadne reálne skúsenosti s tým. A takto to bolo vo veľmi veľa prípadoch. Vždycky to bolo o tom, že som nevedela, že vlastne čo z toho bude a čo z toho môže byť. Tvarila som sa sebavedomo s tým, že to dokážem, verila som si a vyskúšala som to. A vyšlo to. A v podstate my sa stále učíme a stále hľadáme. A
pointa tohto talku je to, že vy nemusíte reálne vedieť, čo chcete. V tomto veku podľa mňa by 18-ročným ľuďom mali zakázať rozhodovanie. Pretože 18-ročný človek nie je schopný vytvárať normálne rozhodnutia. Fakt by to mali zakázať. Stále som zmetená a keď sa ma niekto opýta s tým, že čo chcem robiť, ja to reálne neviem. Prezentujem sa ako dizajnerka a grafička, ale to neznamená, že nemôžem robiť niečo iné v budúcnosti, hej. A v podstate všetky také tie jednotlivé prvky, ktorým som sa začala venovať, to, že píšem, to, že som mala blog, to, že behám a tak, vytvárajú moju osobnosť a podobne to určite aj vo vašom prípade, kedy všetky tie jednotlivé malé drobnosti tvoria vás. A tento obrázok sa mi inak veľmi páči. A takto sa niekedy cítim. A dajte si pozor, aby ste takto nedopadli ako ten Zajko. Hej? Akože on je dosť zmetený zjavne, ale to nevadí. Akože verím, že sa nájde a uvedomí si, že to proste jednorož, že zase z neho nebude nikdy. Ale na záver asi by som vám už iba rada povedala, a tento citát je ďalší taký, ktorý nejako veľmi ma ovplyvnil a ktorý sa mi veľmi páči, že dizajn je to, čo robíte, keď ani neviete, čo vlastne robíte. A podľa mňa každý z nás je dizajnerom svojho života. Lebo vy nemusíte vedieť, kam vás tie jednotlivé rozhodnutia nejak privedú, kam vás privedú a čo vlastne budete robiť. Riešite problémy, staviate sa nejako k ním a to vás tvorí a to tvorí váš život. A ja viem, že som na začiatku povedala, že nemám rada motivačné talky a toto bolo veľmi motivačné, mali ste ma zastaviť, kým bol na to čas. A posledná časť tohto je, že dajte o sebe vedieť. Prosím vás, dajte o sebe vedieť mne, dajte o sebe vedieť svetu, lebo verím, že v každom z nás zrieme nejaký dizajner a viem, že každý z nás je dizajnerom svojho vlastného života. Tak si ho nadizajnujte tiež.